Neexistuje šablona, podľa ktorej, keď splníte A, B, C, D, X, Y body, budete na konci vyzerať a budeme vyzerať všetci rovnako. Pretože vidíte naše tela meniť sa v čase. Moje, Marekové, Mojové, Erikové. Každé nejakým iným spôsobom. Vaše tela sa celkom určite budú tiež meniť iným spôsobom. Takže nikdy, nikdy sa vzájomne neporovnávame. To je bod číslo 1. Motivujeme sa, makáme spolu, ale nikdy sa neporovnávame. A bod číslo 2. Presne preto tvoríme, makáme s chalami a točíme tieto videá, pretože každý máme iné štartovacie body, každý máme úplne iné náplne dni, každý makáme rôzne dlho a každý máme hlavne úplne iné predstavy o tom, ako bude to telo na konci vyzerať. Ešte predtým, než to reálne dosiahneme. A tým, čo robíme, sa vám snažíme ukázať, že aj vy, napríklad kuchári, ktorí si myslíte, že není možné skĺbiť fitness alebo súťažnú prípravu s vašim povolaním, tak Mojo vám to celkom presne ukáže, že sa to dá. Marek, ktorý je študent, ktorý cvičí veľmi krátko, vám tiež ukázal, že za veľmi krátky čas sa dá vymakať veľmi pekný progres a postaviť sa na pódium. Ja mám tiež nejaký príbeh, Erik má tiež nejaký príbeh a všetci vy, ktorí makáte, máte svoje príbehy. A na konci dňa je to len o tom, do akej miery v ten váš príbeh veríte, chopíte sa ho, začnete ho písať, neprestanete si v tom procese veriť, bez ohľadu na to, ako svoje príbehy píšu ostatní. Trvá 3 týždne, priatelia, kým si vybudujete nové zvyky. No trvá len 2 týždne, kým vám nové zvyky prestanú byť nepríjemné. To znamená, že prvých 14 dní akejkoľvek zmeny je vždy najťažších. Keď sa dostanete cez toto obdobie, tak potom to začína byť jednoduché. Pretože svalovice, cez ktoré sa vám nechcelo ráno stávať z postele, už nie, že prestávajú byť intenzívne, ale vy ich už úplne prestávate cítiť. Takisto skorý budík, ktorý vám bol veľmi nepríjemný, tak už zrazu zistíte, že vstanete a nemáte s tým žiadny problém fungovať od tej 6, 7, 8, kedykoľvek si ho nastavíte. Alebo v tej strave, keď už 2 týždne idete nejaký režim, má tú hlavu a petu, vyberáte lepšie potraviny, sú zdravšie, sú plnohodnotnejšie. Tak ako vám na začiatku neboli chutné, pochopiteľne po tej pici, cestovinách, hamburgeroch, ako zelenina, ktorú ste dovtedy možno v takom množstve nejedli, alebo rýža, alebo zemiaky, alebo ovsené vločky, alebo čokoľvek, čo vidíte aj vo videách, tak ako sme hovorili aj skôr vo videu, postupne v nich nachádzate chuť. Po tých 14 dňoch zistíte, že vám nerobí žiadny problém z týchto potravín si vytvoriť základ vašich celých dní. Po 14 dňoch takisto začínate na sebe sledovať prvé výsledky, čo vás začína motivovať. Takže, ak je deň 12 a vy premýšľate nad tým, že to idete zabaliť, lebo sa vám to zdá ťažké, tak toto som vám chcel povedať. Chcel som povedať, že bohužiaľ dnes žijeme dobu, kedy radi premýšľame nad všetkým. Tak moc si myslíme, že niektoré veci sú obrovská veda, až nakoniec ani neodhodláme začať niečo robiť. Takže ak rozmýšľate, že by ste chceli začať behať, tak najlepšia vec bude obuť si tenisky, otvoriť dvere, ísť von a začať behať. Keď sa na to pozriem veľmi zjednodušene, tak si myslím, že je ďaleko lepšie, než ležať doma v posteli, utrápený, sledovať nejaký TikTok, Instagram a všetky tie zlé správy, ktoré odtiaľ teraz idú, jesť nejaké sladkosti, piť alkohol a byť proste v depresii. Myslím si, že ďaleko lepší spôsob, ako to všetko filtrovať, je ísť si zacvičiť, jesť lepšiu stravu, chodiť si zabehať a udržať tie dni jednoducho lepšími. Ako by povedal The Rock, krv, pot a rešpekt. Prvé dve dáš, tretie získaš. Zase sa to bije s tou logikou, že zdravie je prvoradé, ako stále hovorím, ale výsledky si niekedy vyžadujú riešenia, ktoré by ste za iných okolností proste nerobili. Možno ste už videli také tie obrázky, že ako je ten ľadovec vo vode a teraz máte istú časť nad vodou, a tam je vlastne to pekné, ten úspech, alebo tá forma a všetko toto. A potom je taká tá obrovská časť ľadovca pod vodou, kde je vypísané vlastne
čo všetko si v skutočnosti ten úspech a to pekné, čo je nad vodou žiadalo, ale to už nikto nevidí. Na to, aby som priniesol životnú formu, ktorú som vám v tejto videosérii slúbil, budem musieť poraziť tú z minulého roku. Budem ju musieť prekonať a to považujem za môj najväčší fight. V tomto športe často budete robiť veci, ktoré nemáte radi, ale sú potrebné, aby boli spravené. A preto aj považujem fitness a bodybuilding za niečo, čo vás naučí brutálnej disciplíne do života. Preto ma to tak baví, pretože to zlepšuje aj vašu etiku práce v biznise, v podnikaní, v rodine. Doťahujete veci dokonca, ste dôslední a to sa vám vracia z rôznych smerov, v rôznych formách. Písal som o tomto celom aj príspevok na Instagram, kde skutočne patrí môj veľký rešpekt všetkým, ktorí takýmto životným štýlom žijú. Je to tam. Som hrdý na prácu, ktorú s chalanmi robíme. Nielen na to, že proste máme túto disciplínu premôcť, aj keď nevládzeme a ideme odrobiť prácu, ktorú treba byť spravená, ale celkovo na ten princíp, pretože možno si mnohí z vás, ktorí sledujete tieto videá, myslíte, že to máme nejakým spôsobom ľahšie oproti vám. Nám ani na začiatku tejto videosérie nikto nepovedal, že choďte, toto treba spraviť, toto urobte, bude to fajn. To je proste všetko naša iniciatíva, naša chuť do práce, naše nastavené ciele a proste nejaká snaha zamakať a vymakať si niečo pekné v tom živote. A to je niečo, čo by malo ísť v týchto mojich videí. Nemáme to o nič ľahšie než vy. Naše podmienky nie sú nejakým spôsobom zvýhodnené, takže všetci máme úplne rovnaké šance. Jo. Idem zjesť moje 3 bielka a idem spať. Vidíme sa zajtra, čo už bude asi ďalšia epizóda, takže dajte palec hore. Každý sa ti smeje, že ty kokos, o čo sa snažíš, tam pridávaš fotky, videá na internet, si trápny a neviem čo. A ty najprv si z toho taký znechutený, oplatí sa to vôbec robiť, je to dobre robiť. Ale aj tak to robíš, potom sa môžeš jednému človeku spýtať sa nejakú radu. Vieš, a proste ten človek zrazu má výsledky vďaka tebe, vďaka tomu, že čo si ty robil aj napriek tomu, že ostatní sa smiali. Chvíľu na to je to 5 ľudí, 10 ľudí, ktorým pomôžeš, zrazu to začne dávať zmysel. Oni si to odovzdávajú, nejakým spôsobom to začne budiť rešpekt. A ty zistíš, že to, čo mu sa na začiatku smiali, tak vlastne bola celkom vážna vec, len možno to až tak tí ľudia nechápali. A až to naberá proste na sile a zrazu je to také veľké, že už to nevieš ani zastaviť. A tebe ide len zimnica, keď niekto je väčší, alebo nejaké rešpektované meno sa staví, povie ti, že robíš dobrú prácu, tak si to len tak predstavíš celé, čo máš za sebou a aj teraz sa mi normálne chvíľa láska to hovorí. Proste pripravujeme sa aj teraz na súťaž. Nejakým spôsobom sme si dali ciele, je to nejaká cesta, journey, to greatness, niečomu lepšiemu, k niečomu, čo dáva zmysel a robí nás šťastnejšími. Potom to je. To vyzerá, ako keby som bol niekde v Las Vegas. Nie, je to Bratislava. Nová Bratislava. Nevyzerá tak zle. Čo poviete? Ale chcel som o niečom inom. Life balance, alebo niečo, čo uprednostnil napríklad aj Mojo. Na tú tému som chcel porozprávať, pretože podľa mňa je veľmi dôležité pre takú psychickú pohodu mať ten život kompletný aj po rodinnej stránke, aj po biznis stránke, aj po kariérnej stránke, vzťahovej, aj zdravotnej stránke určite. Zdá sa, že keď robíš niečo pekné pre svet okolo teba, tak aj ten tvoj svet je prekrásny. We'll be right back.
to it. Go ahead and bring Goliath on. Ain't no giant, I ain't gon' fire on. Catch a fade, you, I'm wrong, I'm gone. Y'all can catch the wave that I am on. I am Icon, y'all are wide wrong. Think that I'm a wrecking cyborg, so ain't nothing to it though. This is on me, ain't got mustard.